Jordi Dimeši sa na sociálnych sieťach vyjadril aj hlavnej správe tohto týždňa, a to tej, že Ursula von der Leyen bola opätovne zvolená do čela Európskej únie. Podľa Dimešiho Ursula škodí Európe a ešte jej za to 401 ľudí stojí tlieska. V posledných dňoch sa mohli Urzule von der Leyen poradovať všetci, aj tí, ktorí ju majú radi, pretože bola znovu zvolená, ale aj tí, ktorí nie. Pretože súd Európskej únie rozhodol spravodlivo a uznal ju vinnou. Len jeden deň pred veľkým hlasovaním o osude pani Uršuly, súd Európskej únie zverejnil odsudzujúci rozsudok týkajúci sa kauzy vakcín proti covidu a jej SMS. Hovoríme o tých SMS, o ktorých vieme len toľko, že zmizli. Pani Uršula kúpila pre potreby celej Európskej únie od spoločnosti Pfizer. 1,8 miliardy vakcín v hodnote 35 miliárd EUR. Za jednu vakcínu zaplatila 19,40 EUR v čase, keď trhová cena vakcín bola 14 dolárov za kus. Okrem toho sa vyhodilo 215 miliónov nepoužitých dávok. Celková škoda Uršulinho obchodu je 15 miliárd EUR. Pani Uršule sa zjavne zapáčila spoločnosť Pfizer no aj jej manželovi. Heiko von der Leyen pracuje v partnerskej spoločnosti Pfizeru vo firme Orgenesis a to od decembra 2020. Uvedené nie je žiadna tajná informácia, o ktorej by sa pred hlasovaním nemohlo dozvedieť tých 401 europoslancov, ktorí napriek tomu alebo práve preto znovu zvolili za predsedníčku Eurokomisie ženu, ktorú ich vlastný nezávislý súd Uznal vinnou. Staronová predsedníčka komisie, ktorá udržiava mimoriadne blízke vzťahy so Zelenským, zatiaľ neurobila nič, aby sa zastala Slovenska a Maďarska v čase, keď Ukrajina zatvorila kohútik, ktorým by sa mohla ropa z Lukoilu dostať do jej vlastných členských krajín. Inak dôvodov na to by mohla mať viac ako dosť. Obe krajiny už pomohli Ukrajine tak veľmi, že kroky na ich obranu by mali byť samozrejmosťou. To by sa však predsedníčka komisie nesmela volať von der Leyen. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.